Profiboj, aby to všetci videli. Aby to všetci videli. Poprosím toto uploadnúť. No. No dávaj rýchlo veľký trest. OK, ľudia natáčajte. V nedelu 20:30. Koľkatého je? Natáčajte, počkaj, koľkatého je? OK, 23. augusta. V nedelu 20:30 ťa vyzývam. Počúvaj dobre. Tvoj trest? No? Ty povieš svoj trest a ja mám potom tiež svoj dobrý nápad. Vyzývam ťa, počkaj, však ma nechaj dopovedať. V nedelu 20:30, 23. augusta ťa vyzývam, pôjdeš v pyžame na psychiatrickú liečebňu, že si utiekol z liečebne, sa tam pôjdeš späť ubytovať. Že si utiekol z psychiatre, tam dojdeš v pyžamku, psychiatrickom tomtom a proste, že si utiekol more z psychiatrickej liečebne. Nahrávajte ľudia teraz môj trest. Môj trest je takýto, že dňa, nedelu, ak prehráš duel, alebo kľudne môžeš mi dať to isté, čo ti dám ja. OK? Čo? Kľudne mi môžeš dať trest, kedy ti dám ja teraz. To je môj trest. Nedelu, ak prehráš duel... Počúvaš ma? More, len niečo chceš hovoriť. Však ja som ti dal trest. Ty si mi dal trest, OK? Tak, ale bol ten istý trest Basa, tak po to isté. OK, ja ti dám teraz druhý Teraz trest. sa vyzývam ja. No, OK, ja mám takýto trest, že keď prehráš, dáš si na seba oblek, dojdeš za mnou do Trnavy a budeš ma obsluhovať. Moju celú rodinu budeš obsluhovať. To je môj trest. V McDonalde alebo Barte. To je môj trest. Budeš ma obsluhovať ako... Taký trest nejdem. Budeš ma obsluhovať ako pána. To je môj trest. Taký trest nejdem. Tak paj. Takže ľudia, v nedelu 20:30 ho vyzývam, všetci ste to počuli, psychiatrická liečebňa, uploadovať pôjde na psychiatriu, zase mu prepína kamaráti, zase dostáva psychiatrické stavy. Takže poprosím, kto máte nahraté, priatelia, kto máte nahraté, ešte raz poprosím všetci, v nedelu 20:30, teraz to poprosím, nahrávajte. Ak v nedelu nepôjde hrať, super, ktorý bude ochotný ísť do toho, nech sa mi prihlási, kto bude do toho chcieť ísť, kamaráti. Teraz poprosím všetci poprosím, teraz nahrávajte. Túto nedelu 20:30, 23. vyzývam, ten, kto prehrá, pôjde v pyžamku na psychiatrickú liečebňu, sa ohlásiť, že utiekol z psychiatrickej liečebne. Takže vás všetkých pozývam, dúfam, že všetci prídete, dojdete. Toto je, kamaráti, môj drahý trest. Uploadujte, označujte a každý, kto ma označujte, tak vám hodím follow. Takže tak, kamaráti moji. Takže tak, Kurník Šopa. Takže či už on proste nechce, či to nepríjme, top trest, ďakujem ti, Miško. Či už to nepríjme, či už on nepôjde, je dosratý. Všetci ste videli, ako som basu splnil. Splnil som ju na 250%. Ešte som z toho aj problémy mal more. A vidíte, že je dosekaný, dosratý. Oni podľa mňa, aj keby prehrali, že by to ani nesplnili. Osobne si myslím. Takže aspoň ste mohli vidieť, ja som to splnil všetko, priatelia, ako som mal. Všetko som splnil poriadne. Takže v nedelu 20:30, či to budú oni, kamaráti, ktokoľvek sa prihlási, kto jednoducho má gule, ak on to nepríjme, on mi bude rozprávať také pičaciny, ja ho nebudem nikde obsluhovať, to nech jeho žena ho obsluhuje. Tak 20:30 tento trest bude. Takže poprosím, uploadnite to, Kurník Šopa. 20:30 v nedelu, kto prehrá, pôjde na psychiatriu sa ohlásiť, že utiekol z psychiatrickej liečebne. Všetko info budem dávať, kamaráti, na Instagram @Samuel Pazický. Choďte mi, prosím vás, všetci hodiť follow na Instagram. Trest bude taký istý. Trest bude taký istý, kamaráti moji. Trest bude taký istý. Nikto ho nebude chodiť obsluhovať. Keď bola basa, on dostal tiež basu, ja som dostal tiež basu. Ale vidíte to, že keď tam nemá dohodnutých ľudí,
Keď mu odídu, tak mu prepne v hlave. On keď vidí, že mu tam nehádžu ľudia, že mu nehádžu coiny, tak mu prepne v hlave. Prankol nesplnený, že vôbec, že to ani počuť nebolo. Dúfam, že to máte všetci nahraté. Všetci dúfam, že to máte nahraté a poposiela to prosím tým ľuďom, čo ho podporujú toho bastarda. Tým skurvencom, čo podporujú takého bastarda, ako je on. Absolútne nesplnený trest. Ale keď mu hádžu, keď mu tam hádžu Zeus, a ešte na Zeusa môjho, čo ma podporil, on ešte povie na Zeusa, čo mi tu hral, že on mi vybaví, aby mi Zeus nehral. On normálne ešte aj závidí, že mňa niekto podporuje. On ma ešte aj závidí, rozumiete? On nie, že bol vďačný, že ho niekto podporí, ale on, keď ho niekto nepodporí, tak on ešte aj závidí, že niekto mňa podporuje. To je masaker. Keď sa Zeus rozhodne mi tu teraz poslať 10 univerzov, tak mi tu pošla a jeho môže aj jebnúť. Aj vystreť ho môže. Ja toto nechápem, kamaráti. Ja toto nechápem. Dokým vyhráva, tak je frajer, ale keď začne prehrávať, už mu prepne v hlave a pláče. A ja som na toto zvyknutý. To je stále tak. Zeus presne tak. Čo on bude skúšať, ty kokšo, tu skakať more do dospelého chlapa, ty kokos. Som tam nedelu. Dobre, Miško. Takže počúvajte ma. Či v nedelu 20:30 to on nepríjme, on do toho nepôjde, je to v pohode, ak do toho nepôjde, tak do toho nepôjde. Človek, ktorý jednoducho do toho pôjde, mi treba napísať, kto sa zapne, pôjde do toho, bude sa plniť. Ale musí to byť niekto, kto to dokáže splniť. Ešte jeden duel. Hovorili, že sa nevieš správať. Hej. Dúfam, že to máte všetci nahraté. Dúfam, že to všetci máte, prosím vás, všetko nahraté. Dúfam, že to všetci máte všetko nahraté a že to pošlite to ich gifterom, ako splnili prankov. Absolútne nesplnené, nebolo to počuť. Uploadujte to na TikTok, ako plní profiboj, ako plní tresty. Hezký večer všem, hezký večer aj tebe. Máš ho pripojiť, že ti chce dať úkol. On už mi úkol dal a povedal úplnú pičovinu. Buď ide psychiatru, alebo nejde. Môžete mu odkazať, buď ide psychiatru, alebo nejde. Buď ide psychiatru, alebo nejde.